15 a 16 roční študenti gymnázia Jána Holého mali možnosť vypočuť si prednášku na tému škodlivosti drog dynamickým a efektívnym spôsobom. Veľa dobrovoľníkov organizuje protidrogové prednášky pre mládež. Jedným z nich je aj Peter Remper. Sám osobnú skúsenosť s drogami nemá. To je hlavný účel povedať ľuďom, či sú to žiaci, či sú to dospelí, prečo drogy škodia. Mládež experimentuje s drogami a mnohí im aj prepadli. Cieľom týchto prednášok je poskytnúť verejnosti dostatok kvalitných, ale predovšetkým správnych informácií o ich škodlivosti. Prednáška zaujímavá, na škole sme ešte takéto zatiaľ nemali, tak je to nová skúsenosť. Hlavne o tých drogách ešte nám neukazovali nič a väčšinou, čo boli také naučné filmy, tak menej zaujímavé než toto. Ja zavolaj pán, čo to prednášal, pretože vedel veľmi dobre nám objasniť tú tému a vedel zaujať a vašu pozornosť a bolo to fajn. Dobre to bolo, hovoril nám veci, ktoré som nevedel, napríklad o tom, že sa napríklad drogy usadzujú v tukoch alebo takéto veci a mal zaujímavý hlas a dobre hral tie veci, napríklad emócie a tak nevedel som tieto niektoré veci. Po prednáške mohli študenti anonymne napísať svoje názory a práve tieto ich myšlienky sú veľkým významenaním. Keď mi deviatak alebo prvák na strednej škole napíše, že konečne som pochopil, prečo drogy škodia a nikdy viac, alebo nič s tým, hej, tak to je ešte väčšia odmena. Hej. To je strašne veľká odmena, myslím, nielen pre mňa, ale aj pre toho rodiča, alebo pre spoločnosť celkovo. Po bratislavských študentoch boli trnavskí prvými, ktorí si mohli vypočuť protidrogové prednášky. Ďalšia séria prednášok je naplánovaná už aj v iných mestách Slovenska. Ivana Mušková, Mestská televízia Trnava.